Budem slávny. Budem slávny ja? Vždy je to hop alebo trop. Ty alebo ja? Tak čo? Vpravo? Vľavo? 4 z 5 kopeš doprava. On vie, kam to kopem. Tipujem, že ma ideš znervozniť. Toto ho znervózni. Nevyšlo. Počkáš si, kam sa pohnem? Počká si, kam to kopnem? Vždy je to tipovanie. A ide o veľa. Teraz medzi tipérov rozdeľujeme 2 milióny eur. Niké je tipovanie. Vážení diváci, no tak tohto tú veru nikto netipoval.